Deň otvorených dverí z pohodlia domova a spokojnosť s online vyučovaním. Aj toto sú témy, ktorým sa dnes budeme venovať. Vítajte pri správach. Z dôvodu epidemiologickej situácie budú tento rok zmeny aj pri štátnej skúške. Dátum januárovej štátnej skúšky je presunutý na termín od 8. do 12. februára. Bude sa však odohrávať online. Jej presný termín bude zverejnený v AJSE. Naša fakulta sa tento rok rozhodla zorganizovať Deň otvorených dverí netradičným spôsobom. O predstavenie školy sa postarajú nielen doktorandi a vyučujúci, ale aj samotní študenti. FMK sa rozhodla spraviť tohtoročný Deň otvorených dverí online. 12. februára sa o 14. hodine brány našej školy opäť otvoria verejnosti. Záujemci o štúdium si tak budú môcť cez facebookovú stránku FMK naplno užiť celý program. Síce maturanti tento rok o fyzický kontakt so školou prídu, vďaka našim študentom, absolventom či vyučujúcim sa dozvedia všetky potrebné informácie. Na svoje si prídu nadšenci médií, budúci redaktori, fanúšikovia počítačových hier, ale aj budúci marketéri. Náš prodekan pre vedu, výskum a medzinárodné vzťahy profesor Slavomír Gálik sa stal členom Rady pre spoločenské vedy. Vymenoval ho sám minister školstva Slovenskej republiky Branislav Gröling. Úspešné zvládnutie skúškového obdobia patrí k povinnostiam každého študenta. Medzi ne spadá aj kontrola hodnotení v AJSE. Skúškové zimného semestra je takmer ukončené. Nezabudnite si skontrolovať, či máte v AJSE zapísané všetky vaše známky a či sú zapísané správne. Ak by tomu tak nebolo, nebojte sa kontaktovať daného vyučujúceho. V prípade, že sa vám nepodarilo absolvovať nejaký predmet, budete si ho musieť preniesť do nasledujúceho akademického roka. V septembri si ho zapíšete v AJSE spolu s novými predmetmi. Máte tak znova 3 pokusy na jeho absolvovanie. Prezenčné alebo dištančné vzdelávanie. Práve na túto tému sa zameral prieskum našej fakulty. Zúčastnilo sa ho 649 študentov. 48% študentov uviedlo, že online výučba prebiehala s menšími problémami, ktoré sa ale dali zvládnuť. Viac ako polovica študentov uviedla, že prezentácie a prednášky sú na dostatočnej úrovni a 34% študentov uviedlo, že sú kvalitné. Z celkových výsledkov vyplynulo, že viac ako polovica študentov je spokojná, že FMK pristúpila k online výučbe. Chýba im však priamy sociálny kontakt. K téme online štátnic, ako aj k ukončeniu online semestra sa vyjadrila prodekanka pre výchovno-vzdelávaciu činnosť doktorka Mináriková. Je celé vyjadrenie si môžete vypočuť na našej stránke fmktv.sk. Ďakujeme za sledovanie správ a vidíme sa opäť o týždeň.